jsou pouze občany vlastní země, nikoli VIP přivandrovalci ze střední Afriky nebo středního východu. Denně jsou zadržovány skupiny imigrantů, které mají falešné pasy a s kterými si cestují po Evropě, aniž by prošli jakoukoliv kontrolu. Mnoho imigrantů trpí chorobami, které zde nebyly ani ve středověku, a jak chtějí změnit, jak chtějí zamezit jejich šíření. Evropa je na pokraji humanitární krize, přecizení a čelí rozpadu bezpečnostního, zdravotního a sociálního systému. Jak je možné, že tito údajní uprchlíci před válkou zveřejňují své fotografie z Itálie či Řecka a před sebou drží jakýsi papír s logem Islámského státu? Pokud ani tímto se situace nevymyká kontrole, tak co se musí stát? Musí explodovat bomba v centru Bratislavy, Prahy, Berlína či Říma, Ostravy? To zakročit! Ja si skôr myslím, že to je sťahovanie národu, pretože Francúzi posielajú zase cez naše kamióny utečencov to. Ďalej na sever, to je do Andrička. Je to trošku smutné, ale bohužiaľ je to tak. A preto naše životy sú obrovsky ohrožené. Podali sme nejaké sťažnosti, podali sme nejaké žádosti na ministerstvo zahraničných vecí a podali sme aj na ministerstvo dopravy. Uvidíme, jak sa vyvinie situácia. Takže čakám. Ďakujem vám. Ďakujem. Rada by som udelila slovo pani Dáši Tomkovej, ktorá je občianska aktivistka. Nech sa páči. Dobrý deň, vítam vás za toto proteste aj ja. Budem sa snažiť rýchlo, pretože čas tlačí. Na úvod by som pripomenula protest Goju, keď som z tohto miesta hovorila pred nelegitímnymi vlastnými voľbami po páde vlády Ivety Radičovej. Už vtedy bolo povinnosťou terajšej hlavy štátu rozpustiť parlament a vymenovať úradnícku vládu. Nestalo sa tak prečo, pretože sme zase zaspali a dovolili ďalšiu volenú šaškáre, údajne menšie zlo, kde sa jedni zločinci vymenili s druhými a to samé sa udialo pri voľbe hlavy štátu. Mali sme hlavu duplu, teraz máme hlavu bez krku. Krkom totiž krúti Brusel a Spojené štáty americké, našej hlave štátu. Mali sme, bohužiaľ, toto sa deje už 25 rokov. Preto prosím o pozornosť, pretože nepotrebujeme tlieskať, prikyvovať a lajkovať na sociálnych sieťach, ale musíme konať. Lebo tam, kde vládne bezprávie, je odpor povinnosťou. Naša ústava Slovenskej republiky nám jasne deklaruje článok 32. Občania majú právo postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobod uvedených v tejto ústave. Zákony, účinné prostriedky, polícia, justícia, prokuratúra sú už dávno znemožnené, nakoľko podliehajú politickým stranám a oligarchii. Preto nečakajme žiadnu spravodlivosť a spravodlivé tresty pre zločincov, ktorí od 89. našu krajinu rozkladli, národ zotročili a áno, hamba, veru, presne tak, hamba. Lenže oni nevedia, čo je hamba, nemajú žiadny charakter, takže... A od maja 2005 pod vedením Bruselskej ríše nás bohužiaľ zapredali, rozkradli, zotročili, preto sme sa nezišli, chvála Bohu, v hojnom počte a vďaka všetkým, ktorí ste prišli a ktorí podporili protest aj z mimo Slovenska, nakoľko nám nie je ľahostajná situácia s migrantmi, ktorých Brusel spolu z USA zneužili, dobre počujete, za účelom rozvrátenia a destabilizácie Európy, európskej kultúry, náboženstva, európskych morálnych hodnôt a všetkého, čo súvisí so Slovakmi, okrem toho, že chaos s migrantmi slúži aj na odpútanie pozornosti od presúvania ťažkej vojenskej techniky NATO k hraniciam Pobaltia a Maďarska. Niečo o zneužívaní tej migrácie. Pod taktovkou Bruselu beží totiž to už 15 rokov projekt Euromed, tzv. barcelonský proces, ktorý zaváňa islamizáciu. Až 56 miliónov migrantov má prijať Európa. Táto správa sa objavila v Eurostate, štatistický úrad, ktorý
ktorý má riešiť údajne demografický úbytok v celej Európe. Dávam do pozornosti protiústavné rozdelenie Československa bez referenda, či vtedajší politici pri moci spáchali vlastizradu a odtiaľ by sme mali začať, pretože všetci títo pajáci. Áno, treba ich vyhodiť, ale ako všetko, ale poviem teda aspoň, čo mám v hlave, prestaňme slúžiť, prestaňme platiť dane, prestaňme platiť tým pádom médiá, ktoré klamú, zavádzajú, prestaňme platiť políciu, ktorá nás šikanuje, ktorá nás mláti za prejav, náš prejav. Prestaňme jednoducho slúžiť. Takže z tohto protestu a z tohto miesta by som chcela vyzvať všetkých aj Čechov, aby sme sa zjednotili a vyhádzali všetkých vlastizradov aj cez okna, to je jedno, aj v Čechách, aj na Slovensku, až potom tu bude pokoj, potom toto bude riešenie. Čas naozaj tlačí, takže jediné posledné, čo vám poviem. Teda aspoň od Jonáša Záborského a jeden text, ktorý naozaj je vyznačený pre túto dobu. Prečo sa ten slovenský ľud každého tak bojí? Do jeho vzťah krabičku a ticho stojí. Ľudia idú ako ovce, kam ich barán vedie a kustoru chodia vtedy, keď je po obede. Tí voliaci sami sa koho im rozkážu. Keď majú ruky voľné, sami si ich zviažú. Či to tak má byť na veky? Je Slovákom rady? Kto si sám nevie byť pánom, nedočká sa ma. Ďakujem za to. Pán Kopáš, nech sa páči. Priatelia, ešte raz vám v mene organizačného tímu a v mene všetkých hnutí a občianskych aktivistov, ktorí sa na tomto proteste spolu podielali, chcem vysloviť veľké ďakujem. A zároveň chcem vás, našich skorumpovaných politikov a politrukov v Európskom parlamente upovedomiť, že s našimi akciami budeme pokračovať dovtedy, pokiaľ sa nám nepodarí vybojovať výsledok pre nás priateľný a za tento výsledok môžeme považovať nulovú kvótu utečencov a imigrantov. Potom, ako tieto protesty dopadnú, budete rozhodovať hlavne vy. O našich ďalších krokoch vás budeme včas informovať a dúfam, že všetky tieto protesty sa budú zniesť v takomto národnom duchu, lebo dnes Slováci ukázali, že nie sú stádo oviec a že si vážia vlastný štát. Ukončujem naše hromaždenie oficiálne. Predávam slovo záverečné Marianovi Kotlebovi, ktorý vám chce niečo zdeliť. Priatelia, ja sa vám tiež chcem všetkým poďakovať za vzornú účasť. Chcem sa poďakovať našim hosťom z Čiech a z Poľska za ich podporu, pretože dnes sa na námestí SMP neupierali len oči Slovenska, ale oči celej Európy. My sme dnes v Európe ukázali, že je tu ešte sila, ktorá je ochotná a schopná sa postaviť za záchranu našich národov, za záchranu európskej civilizácie. Priatelia, Lukáš Kopáš ako organizátor akcií
ukončil a ja vás preto chcem všetkých teda ešte takú informáciu mám pre vás. Z médií asi viete, že keď som sa mal naposledy ako predseda Banskobystrického kraja stretnúť s pánom premiérom na úrade vlády, tak ma tam ani nepozvali. Tak ja sa vás chcem spýtať, poznáte, tí, čo ste z Bratislavy, Banskobystrickú ulicu v Bratislave? Banskobystrická ulica končí pred úradom vlády. Ja vás chcem ako predseda Banskobystrického kraja pozvať na prechádzku Banskobystrickou ulicou. Poďte sa spolu so mnou pozrieť na úrad vlády. Idete? Nepočuli vás v Bruseli? Idete? Nepočuli vás vo Washingtone? Idete? Tak poďme! Pomaličky sa môžeme presunúť, tí, ktorí idú, je to týmto smerom. Môžeme si samozrejme na záver, tak ako na začiatok, zaspievať. Týmto smerom, ktorý máte záujem. Samozrejme v kľude. Počasie sa nám možno aj ďakujeme ešte raz všetkých účastnení. Takéto stretnutia budú pokračovať. Sledujte preto všetky informácie na sociálnych sieťach. Ďakujem pekne. Utekajú do Európy a nie do Saúdskej Arábie a
Ďakujem.